Som Lukáš Grešo z portálu itnavody.sk a v tomto videonávode vám ukážem, ako nastaviť na vašu stránku takéto statické pozadie. Pozadie stojí, ale náš obsah stránky je voľne scrollovateľný a stránka môže byť akákoľvek dlhá a nejakým spôsobom sa nám nedotkne pozadia. Ako obsah stránky som zvolil obyčajný text. Vy isto tam budete mať kopec obrázkov, na boku nejaké menu a podobne. Začíname ale úplne z ničoho, takže máme základnú šablónu s title a body hit. Takže našeho tela stránky si vytvorme nejaký div. Tento div bude predstavovať náš obsah. Nazvem ho page, ako stránka, a do tohto divu budeme ukladať všetek náš obsah na stránke, čiže to bude náš ten biely text, čiže náš div je tento text. Doňho si vložme nejaký obsah, ja zvolím zatiaľ základný. A len z informatívneho hľadiska nastavenie pozadia a ostatný text doplním obyčajným prázdnym latinským kódom, latinským písmom. Je to, tuším, výňatok z Cicera, používa sa to ako prázdny text. Takže dosielili sme na stránke náš text, náš obsah a vidíme, že to presahuje náš rozsah. Dobre, tak poďme nastavovať ostatné veci. Najskôr si nastavme na stránke nejaké pozadie a potom budeme prispôsobovať ten obsah. Čiže pozadie budeme definovať tag body, lebo body je najvrchnejší tag našej stránky, čiže ten isto bude zaberať celý obsah, celé grafické pozadie. Čiže dajme si nejaké CSS, ja ho budem písať priamo do hit, vy ho môžete písať externe. Najprv zadefinujeme obyčajný background color, napríklad nejakú 930, to by mala byť hnedá. Dostávame hnedé pozadie, základné hnedé, keby náhodou sa stala porucha pri načítavaní toho obrázku, aby tam bolo podobné pozadie. Teraz si poďme upraviť náš page, naše základné zobrazenie stránky, tak, aby bolo podobné tomu pôvodnému. Čiže pravdepodobne stránka bude široká do nejakých 1000 pixelov, čiže ja dám 950 pixelov a bude mať z vrchu nejaký margin, dajme tomu 20 pixelov a zo strán bude auto, z vrchu a zo spodku 20 pixelov, zo strán auto, čiže automaticky dostávame naše pozadie, náš page na stred. Ops. Vidieť to, huh? Margin, class page, page. Ja neuložil som zmeny, prepáčte. No, dostávame našu stránku do stredu a dáme mu background color na nejakú peknú priesvitnú. Čiže priesvitná farba jednoznačne cez RGBA kód a dostávame peknú bielu priesvitnú farbu. Na pozadí iba dostaneme náš obsah dovnútra.
a teď dostaneme príkazom padding, dajme tomu 20 pixelov a tým pádom sa náš obsah dostal dovnútra. A stránku máme 990 pixelov širokú. Už len pre úpravu zvolím paragraf, nech je text align justify a padding 0, margin tiež 0, pixely netreba. No a tým pádom sme dostali taký komprimovanejší text. Vidíme, že ďaleko presahuje základné zobrazenie stránky. Poďme sa pustiť do aplikovania pozadia na našu stránku. Čiže pozadie budeme dávať tagu body a rovno môžeme pridať background image klasickým spôsobom. Background image pridáme background image a do URL napíšeme cestu k nášmu obrázku. Ja ho mám v rovnakom priečinku ako mám index, čiže píšem rovno jeho meno. Píšem rovno meno obrázku a tým pádom dostávame obrázok na pozadie. Ale ako vidím, scrollujem našim obrázkom a vidíme, že scroll našou stránkou a obrázok sa v tomto okamihu opakuje a v tomto okamihu tiež. Čiže aby sme predišli opakovaniu obrázka, napíšeme background repeat, no repeat, čiže neopakuj sa pozadie. Tým pádom dostávame pozadie, ktoré ostane, patrilo by nám dať tam troška hnečiu farbu, ale to je teraz nepodstatné, ktoré sa neopakuje, ale chceli by sme naše pozadie umiestniť do stredu, aby 100% keď sa načíta stránka bolo v strede. Takže dáme background position center a tým pádom pozadie je v stredu, čiže i horizontálne i vertikálne zarovnané do stredu. Keďže máme pozadie istotne načítané, tak dáme background size, čiže upravíme veľkosť pozadia na cover. Veľkosť pozadia by sme mohli upraviť klasickým spôsobom, že niekoľko pixelov v smere x, niekoľko pixelov v smere y, ale cover je špeciálny príkaz, ktorý nám nastaví pozadie, aby zakrylo celý obsah stránky. Čiže pozadie sa nám natiahne na absolútnu dĺžku našej stránky. Čiže pozadie máme natiahnuté, ale pravde povediac, takýmto spôsobom sme si naše pozadie nepredstavovali. Pozadie sa stále hýbe, ale aspoň zakrýva celý obsah našej stránky. Posledný príkaz, ktorý nám naše pozadie ukotví na miesto, je príkaz background attachment. Momentálne ho máme nastavený na scroll, to je defaultná hodnota a tým pádom sa scrolluje s našim pozadím, či s našou stránkou. Ale ako náhle premeníme background attachment na scroll na fixed, dostávame naše pozadie krásne umiestnené našej stránke a obsah je voľne scrollovateľný. Takže návod je za nami, môžeš to veľmi jednoducho aplikovať na tvoju stránku. Ja som vytvoril základnú šablónu, do ktorej môžeš už vpisovať svoje ďalšie divy, svoje ďalšie odseky, paragrafy, obrázky a všetko možné. Takže šablóna je hotová a na stránke môžete voľne pokračovať. Ak máte nejaké prípadné dotazy, komentáre, prosím vás, všetko smerujte na itnavody.sk alebo píšte do nášho YouTube channelu.